Takže vítam vás pri asi pravdepodobne poslednej časti z tejto série. Priznám sa, že neviem poriadne ani veľmi, čo chcem teraz spraviť. Mám akože niečo v hlave, takže mám tu nejaké takéto všelijaké kusy látky, ktoré vlastne chcem spojiť do jedného. No tu mám už také niečo, čo som niekedy sa pokúšal dačo z toho robiť. Tú figurínu berem ako sochu, na ktorej to má nejak vyniknúť. Takže toto je úplne posledný finálny look z mojej kolekcie. Po pozretí tohto videa môžete ísť na Instagram BS Studio a tam budú zverejnené všetky fotky z kolekcie a môžete si ich detailnejšie pozrieť, ako to vlastne celé vyzerá dokopy. A tuto na YouTube dajte like, odber a koment a vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré už bude niečo úplne iné.